popoludne na Infovojne s Adrianom. Dobré ráno, priatelia. Dobré ráno, prajem aj ja. Každému. Dobré ráno. Ja som v úvode hral pesničku od Tublatanky Tuláčik s dobrou povesťou. KDH v piatok vyhlásilo, že verejne podporuje Ivana Korčoka v prezidentskej kampani. A toto odznelo včera na teatri v relácii v politike. KDH nemusia úplne korešpondovať s hodnotami Ivana Korčoka, respektíve môže byť pre voličov KDH, ja to nazvem, že príliš liberálny, hoci on hovoril, že jeho hodnoty a hodnoty KDH sú v súzvuku. Ivan Korčok o sebe hovorí, že je umiernený konzervatívec. Samozrejme, skutky potom budú hovoriť o tom, či naozaj potom, tie slova, ktoré nám deklaroval. Ako, sorry, potom, keď už bude neskoro, potom, ako vy mu pýtali tie podporu a potom on otočí a potom čo, budete mať oči preplač, potom, toto je politik. Aj na našom osobnom stretnutí naplní v prípade, že bude zvolený za prezidenta. Pre nás je ale kľúčové to, že Ivan Korčok z tých možných kandidátov, ktorí sú a majú reálnu šancu byť prezidentom, sa asi najviac približoval obrazu ideám KDH a preto mu KDH dalo podporu. Pre nás je ale dôležité to, že Ivan Korčok by mal byť prezidentom všetkých ľudí, zastupovať všetkých, a ak sa bude držať ústavných hodnôt, čiže bude zachovávať a venovať sa ľudskej dôstojnosti, ochrane života, odpočatia po prirodzenú smrť a samozrejme aj ústavným hodnotám manželstva, tak vtedy naplní obraz KDH. A keď nie? Tak čo? No, tak, ale tak čo ja mi neviem, povie tento ne, čo, nie, nie, Parizej? Čo si ja mám myslieť o predsedovi KDH, ktorý nenavnímal vyjadrenia Ivana Korčoka? Napríklad otázka registrovaných partnerstiev, aby sme nechodili okolo horúcej kaše. Za ktoré napríklad ja chcem to rovno povedať a neodpovedať teda diplomaticky, ktoré ja plne podporujem a majú byť schválené v Národnej rade. KDH-ský farizej asi nepočul. KDH, čo je? Ako je? Toto ste nenavnímali? Toto vám nevadí? Toto je podľa vás v poriadku? Inak... Kresťania. Ešte kúsok ti pustím. Rozumiem tomu správne, že boj o charakter štátu, respektíve boj o zachovanie demokracie a hodnôt štátu boli pre vás v tej chvíli kľúčovým alebo rozhodujúcim faktorom, pre ktorý ste sa rozhodli pre podporu Ivana Korčoka? Je to jedným zo súčiniteľov, prečo KDH mu dalo podporu, ale samozrejme, aby sme to nebrali takto, že Ivan Korčok, pretože bol na protestoch napríklad za hodnoty právneho štátu a spravodlivosti, a pritom KDH bolo jednou z politických strán, ktoré povedalo, Ivan Korčok sa nesmie postaviť na tribúnu, lebo stalo ja by sa to predvoľnou kampaňou. Ja sa pýtam preto, lebo ak vám išlo o ochranu tradičných hodnôt manželstva, života, odpočatia, tak mohol byť vašim kandidátom aj Andrej Danko. To sú hodnoty, ktoré Andrej Danko zastáva. Tak Andrej Danko, neviem, či naozaj myslí reálne so svojou kandidatúrou. To sa o chvíľočku spýtam, keď dohovoríte. Ja hovorím o relevantných kandidátoch. Sú tam aj iní ľudia. Aj pán Dubovský kandiduje na prezidenta, ale nalejme si čistého vína. Relevantní kandidáti, ktorí môžu postúpiť do druhého kola a zohrať úlohu v súboji o naozaj post prezidenta je pán Pellegrini a pán Korčok. Takže títo dvaja zrejme budú vo finále a tam sa rozhodujú. Pán predseda Danko, rovno prehodím tú loptičku na vás. Ste relevantným kandidátom v prezidentských voľbách? Dnes ma prekvapujete, celkom dobre rozprávate, že je to pravda, že pre mňa bol šok. Pochváľujem výhľadný. Počúvaj. Časy sú ťažký, Kamil. A prečo im podporia Pellegriniho? Čo, prečo ti smrdí Pellegrini? Lebo je homosexuál? Lebo podľa mňa sú tam traja z tých 11. Neviem. Čo ti vadí na Pellegrini, mi povedzte. Povedz teda oni, Majerský. Čo ti vadí na Pellegrini, čo ti nevadí na Korčokovi, mi vysvetli. Čo? Môj zlatý. Ako ste vy normálni. Ja neviem, ako, ale, rozumieš, sú takí farizei, títo KDHC, že to bolí až. Ja mám normálne dojem, že pán Majerský je Japonec. Ja si myslím, že nevie, čo robí. To si myslím. Hej, je Japonec, pretože takto spáchať seppuku, teda rituálnu samovraždu v priamom prenose,
priamom prenose, to sa len tak nevidí. A teraz je otázka, či je to z nevedomosti, alebo či pána Majerského niekto drží za vtáka, respektíve za gule. Možno Korča. Lebo mať v názve kresťansko-demokratické hnutie a tvrdiť, že Korčok je umiernený konzervatívec, tak to chce veľkú dávku fantázie. Veľkú dávku fantázie. A neviem, on, aké hodnoty sú, čo on je, povedzme, americká okupácia Slovenska, to je aká hodnota Majerský? Aká hodnota je strata suverenity v Európskej únii? Mi povedz, Majerský, to sú aké hodnoty, to ako čo? To ti prišiel Ježiš pošepkať do uška? Z koho si robíš prdel? No zo mňa ťažko, lebo ale z tých veriacich, z tých nešťastných hlupákov, čo ťa volili, robíš si z nich prdel a rehoceš sa im do ksichtu. Ale dobre vám tak, súdruhovia, súdruženky, voliči, ktorí ste ich volili. Dobre vám tak. Hej. Ale vieš čo, najviac ma fakt baví, ako sa oháňajú tým, že teda demokracia, suverenita a podobne, ale pritom idú sami proti sebe. Krátky úryvok, to má asi 40 sekúnd o Korčokovi vyjadrenie Daga Daniša. Korčok sa podujal vysvetliť, prečo treba zrušiť právo veta pre členské štáty Európskej únie. Zahral sa pritom na vlastenca. Posilniť úniu, to je vraj v národnom záujme Slovenska. Ako príklad ukázal spoločnú migračnú politiku Európskej únie. Trochu zabudol dodať, ako vyzerá. Migračná politika Európskej únie zavádza migračné kvóty. Znamená to, že Slovensko bude musieť prijímať pre začiatok stovky, v prípade kríz, tisíce migrantov každý rok. Ak odmietne, bude musieť platiť miliónové výkupné. Korčokovi blahoželám, predviedol, ako by mal vyzerať ukážkový vlastenec. Teda, ak pod pojmom vlastenec myslíme vlastný gól. Pani Holečková, čo sa týka migrácie, vás nebude vyrušovať, ak tu budeme mať hordy, také hordy, aké sú v západnej Európe? Vás nevyrušuje, že znásilnenia budú na dennom poriadku? Ja som zvedavý, a vy ste tiež z KDH, ja som veľmi zvedavý na vaše dramatické vystúpenie hodné Oscara potom. Či potom to bude, ale veď oni za to nemôžu a toto, a oni potrebujú pomoc a podobne. Čo? Však ak potrebujú pomoc, nech im podrží Holečková, nikto jej nebráni. Rozumieš? A myslím tácku s chlebom a so solou. Na čo zase myslíš, že sa tak oni vyškieraš? No to mi povedz zase, čo? Čo ti napadlo? Mal som hyperboli. O môj Bože. Ja sa ospravedlňujem za svojho kolegu, vážený. Poslucháči. Počúvate Rádio Infovojna.